Dámy a páni, Nebeská brána Production House uvádza všetky hriechy sveta. Hriech prvý, Adamova pýcha. Super, že hneď prvé generovanie a hneď prvý hriech. Náhoda, že... Adam a Eva. Tak, pán Adam s manželkou. Veľmi jednoduchá záležitosť, tak to oni bývali u mňa, konkrétne teda v mojej záhrade, konkrétnejšie v mojej pracovnej záhrade. Veľmi som sa s nimi až tak nebavil, lebo pravde Adam bol tak trošku hulva. Ale to nám nebráni, keďže ich tu už máme, takže nech sa páči Adam a Eva. To som ešte tvoril. To boli časy. Tak moja ruka. No, ako som hovoril, že Adam bol tak trošku hulvať, ale ja, predsa som len dobráčisko, tak som mu chcel tak pomôcť, tak som im dával také rady do života, no, prikázania, dajme tomu. Adam, keď prestaneš ťahať Evu za vlasy, možno bude k tebe milšia. Popravde to ani veľmi nepomohlo. No, takže môžeme ďalej. Jasne. Tak, tu tiež vznikla nám taká malá situácia. A predsa nie som z kameňa, že hej, keď vidíme, že sa trápia, no tak som im trošičku pomohol. Keď začnete tie ryby variť, nebude vám z nich tak zle. Môžeme ísť ďalej. A stop, tuto stopnem, prosím vás. Vidíte tu všetci, hej, toto jablko, hej? Zdvihnite ruku, kto ho nevidí. Super, môžete sa vám prosím. Takto, aby som bol presný, hej. Tu bol problém, teda evidentne oni dvaja mali problém s mojou vyhláškou o voľne rastúcom ovoci. Znela takto. Vážení návštevníci, môžete pokojne jesť zo všetkých stromov záhrady. Akurát mi nejedzte zo stromu poznania dobra a zla. To je tamten. Lebo v deň, v ktorom by ste z neho jedli, určite zomriete. Tak, počul tam niekto z vás, prosím vás, jablko povedať? Nie, že? No, ja vám to pustím ešte raz. Ja vám to pustím a prosím vás, pozorne počúvajte, dobre? Nie ako vaši predkovia. Vážení návštevníci, môžete pokojne jesť zo všetkých stromov záhrady. Akurát mi nejedzte zo stromu poznania dobra a zla. To je tamten. Lebo v deň, v ktorom by ste z neho jedli, určite zomriete. Takže žiadne jablko, že? No, takže môžu pokračovať. Áno, bol to egreš. No ale zjedli ho, tak či egreš, či jablko. Takže prvý hriech, prvý trest. Takže pán Adam s manželkou, pani Eva, kde sa schovávate? Ona sa furt schováva. Tu. Tak. Pani Eva, takže prvý hriech, prvý trest, čo rovno s vami do pekla, tak sa mi zdá, že tam už máte známeho, že? Hej, ten had, to bol Dušan. Ja? Vy ho možno poznáte ako satana, hej? Belzebuba alebo diabla, hej? On to má
mám strašne rád, keď ho ľudia tak volajú. Keď sa ho boja, on sa doslova tým Dušan živí. Ale to je len Duško. Znači, ja som za ním potom zašiel a som sa ho normálne spýtal, že teda Dušan, čo to malo znamenať, hej, takto mi kaziť plantážnikov. Kto sa mi bude o tú záhradu starať, hej, keď ja ich budem musieť takto vyhadzovať, obdeň. No a Dušan sa tváril, že o ničom nevie. Ale celý Dušan, je to taký šikovný chalán. No ale, to je jedno, nie sme tu teda kvôli Dušanovi, ani kvôli mne, dneska sme tu kvôli vám. No.